No takže čaute ľudia, dajte lajky a odbery, lebo ukážem vám moju škričku. No, môj škričok je v akvárku. Tam tu mu dávam jedlo. A tu mám mocnico, beží, roky dostane. A tu je taký spí. Ale ukážem vám druhú vec. Toto je príklad moje jedlo pre mojho škrička. Kde sa to otvára. A idem mu dať jedlo. Čakajte. No, takže prvé, čo mu ideme dať, tak ideme mu dať krmivo a potom tu dávame také, že ovocie a také a tu krmivo. Napríklad tu mu dám nejaké ovocie. Potom mu takto vložíme a ideme mu to dať. No takže, ak som mu to dal, dávajte lajky, odbery.